Vítajte, aj dnes už máme pripravené správy v slovenskom jazyku. Ozbrojený 40-ročný NR prepadol v noci benzínovú stanicu v Batajnici s cieľom vylúpiť ju, informovali belehradské médiá. Na videozázname z kamery sa vidí, ako muž s motorkárskou prilbou prišiel na benzínku pešo a v ruke držal kanistru na palivo. O chvíľu vytiahol pištoľ, ktorú namieril na predavača a pokladničku, pýtal peniaze a zatláčal ich do priestoru, kde ich chcel zamknúť. Od pokladničky zobral igelitovú tašku, v ktorej bolo 85 000 dinárov a utiekol. Keď policajti dostali nahlásenie lúpeže, okamžite prišli na miesto činu. Zlodej pri pokuse o únik vystrelil niekoľko nábojov do vzduchu, ale policajtom sa ho podarilo predsa chytiť. Našli sa u neho aj peniaze, aj pištoľ. 40-ročný NR pochádza z Pečiniec a pre policajtov je to známa firma, keďže na svojom konte má viacero trestných činov a v minulosti bol aj väznený. Momentálne je v cele predbežného zadržania na 48 hodín, odkiaľ bude postúpený na príslušné orgány. Prezident Alexander Vučić dnes navštívil Ústav pre pohotovostnú lekársku službu, kde sa rozprával s vedením tejto zdravotnej inštitúcie, ktorá ročne zaznamená takmer 100 000 zákrokov a prakticky zachráni jedno malé mesto. Bola to príležitosť, aby riaditeľ Goran Čolakovič informoval prezidenta o výstavbe, rekonštrukcii a dostavbe objektu v rámci komplexu Mestského ústavu pohotovostnej služby. Vďaka obnove starej budovy Belehrad bude mať pohotovostnú službu podľa európskych štandardov, primeranú potrebám občanov. Prezident Vučić pri tejto príležitosti zopakoval, že sa plánujú zvýšiť platy zamestnancom v zdravotníctve a že na liečbu pacientov, ktorí majú zriedkavé ochorenia, vyčleňuje vláda 50 miliónov eur, čo je novinkou, lebo pred niekoľkými rokmi na tieto účely v rozpočte prostriedky neboli. Šéf našej diplomacie Ivica Dačič sa zúčastňuje na dvojňovej neformálnej ministerskej schôdzi členských krajín Únie, partnerov zo Západného Balkánu a Turecka. Schôdzu organizuje vysoká predstaviteľka pre zahraničnú a bezpečnostnú politiku Európskej únie Federica Mogheriniová. Ústrednou témou zasadania je regionálna spolupráca. Šéf fínskej diplomacie Peke Havista ako hostiteľ usporiadal aj neformálny pracovný obed, na ktorom sa rokovalo o ľudských právach. Zajtra v Starej Pazove začína dvojdňové podujatie s názvom Gastrosrem, ktoré bude prebiehať na námestí Zorana Dindiča a potrvá aj v sobotu. Podľa slov Zorany Stanojkovičovej čaká na návštevníkov bohatý program. Zajtra od 17. hodiny budú otvorené výstavné a predajné stánky s najrôznejšími pochúťkami zo Sriemu. Na 18. hodinu je naplánované slávnostné otvorenie a v rámci pestrého programu spomenieme napríklad súťaž v príprave najlepšieho ajvaru, súťaž o najlepší sladký aj slaný koláč, súťaž o najkrajší stánok, na námestí bude aj literárny poetický večierok a od 22. hodiny zabavia publikum tamburáši. Počas oboch dní bude v knižnici dosytá obradovita výstava starých kuchárok a najstarším kúskom bude kuchárka z roku 1855. Gastrosrem začína teda zajtra oficiálne od 17. hodiny. Pred žiakmi je o chvíľu posledný prázdninový víkend, po ktorom sa už ohlási školský zvonec. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa vyučovanie začína v pondelok o 8. hodine ráno a na vyučovanie prvý nastupujú žiaci prvého stupňa, teda prváci až štvrtáci. Druhá smena pre piatakov až vôsmakov začína o 13. hodine. V pondelok ráno o 8. vedenie školy slávnostne privíta najmä prvákov, pre ktorých bude pripravený krátky program a aby sa im ľahšie a krajšie vstávalo do školy, dostanú ako darčeky školské tašky, učebnice a rôzne školské pomôcky, ktoré zabezpečili vedenie základnej školy obec Stará Pazova a Matica Slovenská v Srbsku. Počet žiakov. V novom školskom roku od 1. septembra bude asi 278, čo by bolo možno takých 12 žiakov viacej, 12-13 žiakov viacej ako v lani. Čo sa týka žiakov prvého ročníka, máme zapísaných 31 žiaka do tried so slovenskou vyučovacou rečou, aj 16 a bude ešte jeden žiak, dnes sa nám zapísal, 17 žiakov v triede so srbskou vyučovacou rečou.
Znamená, plánujeme, že budeme mať 3 triedy prvého ročníka. Prváčikovia dostávajú od Staropazovskej obci bezplatné učebnice, žiaci v slovenských triedách dostávajú bezplatný príbor, školský príbor od Matice slovenskej v Srbsku, žiaci v srbských triedách v našej škole dostanú taktiež bezplatný nejaký príbor. Aj to je to. Od Staropazovskej obci taktiež žiaci všetkých, všetci prváci dostanú nejaké zošity, ceruzie a tak ďalej. Začiatkom septembra príslušníci policajnej správy v Sriemskej Mitrovici plánujú podniknúť preventívne opatrenia a činnosti na zvýšenie bezpečnosti žiakov a školského majetku. Dopravná polícia zintenzívni kontrolu premávky v zónach školy zameranú na rýchlosť vozidiel a dávanie prednosti chodcom na peších prechodoch prechodcov. Polícia v spolupráci so všetkými školami na území Sriemu tiež pokračuje s realizáciou programu Základy bezpečnosti detí, ktorý budú absolvovať žiaci 1. 4. a 6. ročníka. V spolupráci s miestnym spoločenstvom sa plánujú aj ďalšie preventívne informatívne prednášky pre žiakov, rodičov aj učiteľov. Všetky deti do 12 rokov, ktoré majú čas a záujem kamarátiť sa, a to konkrétne v piatok a sobotu od 10. do 13. hodiny, sú vítané na novej evanjelickej fare v Starej Pazove v rámci klubu pre deti. Venovať sa im bude vedúca klubu, profesorka matematiky a hudobníčka Daria Hlodová. Prítomný medzi deťmi bude aj evanjelický farár Igor Feldy a obsahom stretnutia sú rôzne hry, spev, kreatívne ručné práce, biblické vyučovanie primerané veku detí a tiež občerstvenie. Od nedele začína aj besiedka pre deti do 12 rokov, ktorá sa bude konať každú nedeľu na novej fare v čase, keď je v chráme Božom slávnostná služba. Cez víkend 31. augusta a 1. septembra sa bude v Starej Pazove v spolku Hrdinu Janka Čmelíka konať dvojdňový seminár slovenských vojvodinských choreografov. Ich program začína v sobotu o 10. hodine teoretickou časťou, o 14. hodiny príde na rad praktická časť seminára. Účastníkov bude viesť známa staropazovská choreografka pani Ružena Červenská a pomáhať jej bude pravá ruka Katka Šášová. Organizátorom tohto seminára je Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá podujatie aj finančne podporila. Na tohoročnom semináre slovenských ľudových choreografov budeme spracovať iba choreografické celky alebo choreografie čisté, pretože chcem využiť taký krátky čas dvodňový, aby som spracovala všetky piesne, aj všetky základné, okrasné prvky našich dolnozemských tancov. Takže bude to naozaj taký závažný festival, kde sa oni mnoho môžu naučiť a kde, z ktorých budú môcť čerpať veľmi mnoho pre ich základné choreografie alebo choreografické celky a aby si tvorili bohaté choreografie s bohatými prvkami, ktoré my máme a aby to boli naozaj také choreografie, ktoré budú naozaj vždy na pokrajine. Za teraz máme 25, ale ešte sa nám prihlasujú, takže ja myslím, že možno budú aj 30. Veľmi je veľký odziv a ja sa teším. Možno sa oni tešia mne, ja sa teším im. V piatok polooblačno, oblaky len z rána a potom pred večerom. Denné teploty od 22 do 37 stupňov, predpoludním takmer bez vetrie, popoludní mierny vietor zo severu. Na dnes to už bolo od nás všetko, prihlásime sa opäť zajtra, dovtedy sa majte pekne.